Ale krásno si. Ty si daješ ako saholi, alebo čo to? Nie, ešte to ráno robím. Dobre, pekne. Ja som ho spoznala v Šeriskom Jastrabí, to bolo dávno, lebo ja ho poznám už 11 rokov. On bol mladý, on je zajačík totižto. Prvé sme boli už 7 rokov kamaráti, no a už teraz 4 roky chodíme spolu. Najviac sa mi na Majke páči tá jej odviazanosť a ten jej charakter. Najviac sa mi na ňom páči to, že sa snaží, vie sa postaviť hlavne o mňa, o nášho syna a vie dodržať vstup. Prepravil som si pri vás feuerwerk, no. 3, 2, 1, PUM! Už keď ste sa na to dali, bojujte, je to krásne. Naj vám to vytríme celý život, lebo idete ku sobi, vidno na vás, že ste šťastné. Nech vám Markus rastie do krásy a nech vám stále prináša radosť, lebo ste jedna krásna, šťastná, spokojná rodinka.